dejisko Bankov pri Košiciach bolo dejiskom tohto ročnej súťaže o domáce majstrovské tituly v horskej cyklistike. Množstvo fanúšikov pritiahol práve Peter Sagan, pre ktorého to bol posledný oficiálny štart. Program majstrovstiev pozostával zo sobotných pretekov short tracku a nedeľného hlavného XCO. V elitnej kategórii mužov oba dni dominoval Matej Ulík z týmu Express EZ BMD tým Kolín a pódium bolo oba dni rovnaké aj na 2. a 3. mieste. Definitívnu bodku za kariérou dal Peter Sagan 2 striebornými medailami. 2 bronzy si z Košic odnáša Florian Papcun z Pro Effect Cross týmu. Tak dnes to bolo obdobné ako včera, čiže od štartu som sa snažil ísť a podarilo sa mi to zopakovať, že som si hneď v úvode vytvoril nejaký ten náskok a postupne som ho zvyšoval, čiže to bolo dobré. A celkovo tá atmosféra bola super, takže s týmto víkendom som spokojný. Ja som mal také nádeje po včerajšku, že na Mateja nemám, pretože sa pripravuje naplno na horské bicykle jedno s druhým a ja som tu prišiel len tak do počtu, takže bolo by úplne nefér, kebyže ja mám vyhrať, pretože som preto nespravil maximum, takže som rád za druhé miesto. Za to pódium žien sa menilo. Aj keď najzácnejšia medaila zostala oba dni v rukách Janky Kesek-Števkovej z týmu Outsiders. Ja short track už nejazdím ani to cross country. Presadala som vlastne už na tú maratónskú disciplínu, takže to bola tiež taká otázka pre mňa, že ako sa mi pôjde. Išla som to vlastne takticky. Urobila som si náskok, ktorý som v priebehu pretekov navýšila. Posledné kolená som išla viac menej v takom väčšom tréningovom pohodlí alebo v tom takom menšom móde, aby som sa vlastne neprepela a dokázala objazdiť aj zajtrajšok čo najlepšie. Striebro z XCC si odnáša Tereza Kurnická z Pro Effect Cross týmu a bronz Tereza Vidošová z CKM Poprad. Celkovo však ženskú kategóriu v sobotu ovládla juniorka Viktoria Chladoňová z Klimberg Sport Team, ktorá v sobotu preťala cieľovú pásku s 3-minútovým náskokom pred víťazkou elitných žien. V nedeľu sa v ženskej kategórii prebojovala na 2. miesto Erika Glajzová z CK Cykloglajza. Bronz po technických problémoch brala Tereza Kurnická. V dievčenskej juniorskej kategórii robili v sobotu Chladoňovej spoločnosť na pódiu Ema Smatanová zo Cycling Academy Trenčín a Lucia Šichtová z cyklistickej Tour. V nedeľu Ema Smatanová na 2. a Kassandra Zina Pulik z novomestského superbikeru na 3. mieste. Tak dneska sa mi išlo veľmi dobre. Trať mi celkom sedela, keďže to bolo dosť kopcovité a dlhé, takže som spokojná s výsledkom. Na trati mi najviac vyhovoval dlhý tiahlý kopec a rýchly zjazd. Technicky to nebolo nejako náročné, keďže short track väčšinou nebýva nejako technicky, ale dobrá bola dlhá a ťažká. Juniorskú kategóriu mužov oba dni ovládol Lukáš Vranák z CK Pik do Hňany. Oba dni zostala rovnaká aj bronzová priečka, ktorú vybojoval domáci Peter Sás z týmu Pro Effect Košice. Striebro z XCC ide Martinovi Surmanovi do Slavie Trenčín a z hlavných pretekov XCO Petrovi Šoltésovi z CK Cykloglajza. Tak určite to malo nejaké svoje čaro tým, že štartoval s nami aj Peter Sagan. Hlavne včera na short tracku, že sme štartovali naraz s nimi. Včera sa mi ho podarilo aj obehnúť, dneska sme štartovali 2 minúty za nimi, takže to nebolo také jednoduché, ale tými časmi sme sa veľmi podobali, takže som rád, že som takto zajazdil, ak som zajazdil. Medzi kadetmi sadla rýchla trať XCC najlepšie Tadeášovi Rybanskému z Emeška Žiar nad Hronom. V nedeľu získal zlato Milan Husenica z Eška Topolčianky. Titul z XCC berie Karolina Hajduková z CK Pik do Hňany a z XCO Karolina Bortelová z cyklistickej Tour.